Plníte si práve sen o rodinnom dome alebo si želáte okná najnovšej generácie? Ako inovatívny výrobca drevených a drevohliníkových okien v najvyššej kvalite zjednocujeme jednotlivé komponenty od okna, ochranu pred slnkom, ochranu pred hmyzom, parapet a okenný prach. Vysvetlíme vám detaily, na ktoré si musíte dávať pozor pri kúpe okien. Tu vidíte okno, ako ho možno poznáte od svojich susedov. Všimnite si prechod medzi oknom a parapetom. Čo vám udrelo do očí? Pravdepodobne nič, pretože vidíte štandard, ktorý sa pri montáži používa dodnes. Čo vidíme my? Vzniknuté medzery, ktoré sa na stavbe zatreli tesniacimi materiálmi, aby sa zabránilo prieniku vody. Často sú to práve tieto prechody, ktoré po rokoch spôsobujú enormné škody. Jednotlivé komponenty ako okno a parapet sú sami o sebe otestované. Ale už vám niekto vysvetlil to, že vo vzájomnej kombinácii možno nebudú fungovať? Viditeľné skrutky s krytkami? Zdá sa vám, že tento druh konštrukcie je v 21. storočí moderný? Najnovšie autá jazdia autonómne a niekto vám hovorí, že viditeľné skrutky je najnovšia technika? Ako prémiový výrobca sme sa rozhodli ponúkať len to najlepšie. U nás dostanete okenný parapet bez viditeľných skrutiek. Minimálne pohľadové šírky, žiadne skrutky a kontrolovaný odtok vody. Naše riešenie ochrany pred slnkom je skutočným majstrovským dielom. Hliníkové vedenia, ako aj lamely so zahnutým okrajom, sú znakom dlhej životnosti a stability. Zapustené vodiace lišty minimalizujú bočný dopad svetla. Vonkajšie rolety zlepšujú ochranu pred hlukom a znižujú náklady na vykurovanie. Vodiace kolejnice sme vo svojom systéme zabudovali namiesto toho, aby sme ich laicky naskrutkovali. Pozrite sa sami, tu je porovnanie. Ideme ešte o krok ďalej. Vďaka nášmu prahu dverí sa odvodňovacie žliaby stanú zbytočnými. Spájame ďalšie profesie, aby sme dosiahli optimálny a technicky ucelený koncept. To najlepšie? Naše systémy sa dajú kedykoľvek prestavať alebo zmodernizovať, ak by sa zmenili požiadavky na niektorú miestnosť. Napríklad, bývalú detskú izbu chcete prerobiť na posilňovňu a roletu chcete prestavať na vonkajšiu žalúziu bez toho, aby ste museli narušiť fasádu. Už dnes dokážeme na vašich oknách pripraviť systém ochrany proti hmyzu a vy sa môžete sami rozhodnúť, kedy ich zmodernizujete. Bez otravného vymeriavania, rezania a vrtania. Presvedčte sa sami. Tieto identické detaily uľahčujú montáž. Sú flexibilné a modernizovateľné. Technicky jedinečné. Pre vás sú perfektné. Okenný systém Perfect.